Chcela by som vás aspoň takto virtuálne privítať na pôde našej školy. Chceme vám krátko videovizitkou predstaviť našu školu, jej priestory a našu zaujímavú, ale náročnú prácu. Spojená škola pod papierňou 2671 v Bardiove vzdeláva žiakov s mentálnym postihnutím už 60 rokov. Počas tohto obdobia škola prešla mnohými organizačnými či personálnymi zmenami. Budova školy je umiestnená v tichom prostredí na začiatku sídliska družba. Pozostáva zo štyroch navzájom prepojených pavilónov. Súčasťou školy je Centrum špeciálno-pedagogického poradenstva, školský klub detí, jedáleň, knižnica, kuchynka, dielňa, počítačová učebňa, posilovňa, rehabilitačná miestnosť a sklad kostýmov. Súčasťou školského areálu je dopravné ihrisko a detské ihrisko, ktoré je možné využiť na konanie rôznych športových aktivít. Organizačne sa naša škola skladá zo špeciálnej materskej školy, špeciálnej základnej školy, praktickej školy odborného učilišťa. Súčasťami školy sú školský klub detí, školská jedáleň a Centrum špeciálno pedagogického poradenstva. Vzdelávanie na našej škole je poskytované žiakom na základe psychologického a špeciálno pedagogického vyšetrenia troch vzdelávacích variantov Variant A, variant B a variant C. V všetkých organizačných zložkách máme zriadené aj triedy pre žiakov s autizmom a ďalšími pervazívnymi poruchami s mentálnym postihnutím. V špeciálnej materskej škole v poldennom výchovno-vzdelávacom programe sú zaškolené deti so zdravotným znevýhodnením podľa vzdelávacieho programu pre deti s mentálnym postihnutím a s autizmom nadväznosti na individuálny vzdelávací program. Deti sa do materskej školy prijímajú na základe ich zdravotného znevýhodnenia po diagnostických vyšetreniach. Činnosti dňa v špeciálnej materskej škole sú zamerané na hry a hrové cvičenia, zdravotné cvičenia, edukačnú činnosť a pobyt vonku. V špeciálnej základnej škole sú vzdelávaní žiaci vo variantoch ABC a v triedach pre autistov. Vo vzdelávacom variante A sú vzdelávaní žiaci s ľahkým stupňom mentálneho postihnutia, má 9 ročníkov s možnosťou zaradenia prípravného ročníka. Po ukončení vzdelávania vo variante A môže žiak pokračovať štúdiu vo vhodne zvolenom odbornom učilišti. Do variantu B sa zaraďujú žiaci na rozhraní ľahkého a stredného stupňa mentálneho postihnutia a žiaci so stredným stupňom mentálneho postihnutia. Pri zaraďovaní žiakov do B variantu je nevyhnutné posudzovať celú osobnosť dieťaťa komplexne, brať ohľad na úroveň reči, pohybové schopnosti, sociálnu prispôsobivosť, na úroveň citového a vôľového rozvoja, a na predpoklady sociálneho uplatnenia žiakov. Variant B má 10 ročníkov s možnosťou zriadenia prípravného ročníka. Po ukončení vzdelávania vo variante B môže žiak pokračovať vo vzdelávaní v praktickej škole. Vo variante C sa vzdelávajú žiaci s ťažkým alebo hlbokým stupňom mentálneho postihnutia. Podľa individuálnych vzdelávacích programov pri organizovaní vyučovania sa postupuje predovšetkým blokovou výučbou. Vyučovacie hodiny vzhľadom na psychické osobitosti žiakov sú členené do kratších časových celkov, ktorých dĺžka sa stanovuje individuálne. V triedach pre žiakov s autizmom alebo inými pervazívnymi vývinovými poruchami s mentálnym postihnutím prebieha vzdelávanie na individuálnej báze. Edukačný prínos je štrukturovaný a organizovaný, vychádza z podrobného vývinového hodnotenia. Učenie prebieha v upravenom prostredí, ktoré umožňuje žiakom fungovať na maximálnej úrovni a zároveň minimalizuje potreby a možnosti pre stereotypné správanie. Počas vyučovania sa využívajú okrem iných aj vizuálne podporné komunikačné prostriedky, týč program a abaterapia. Obsah vzdelávania v praktickej škole tvorí učivo povinných a voliteľných predmetov, patria medzi ne všeobecno vzdelávacie predmety a odborno praktické predmety rodinná výchova, zdravotná výchova, ručné práce a šitie, príprava jedál a výživa, domáce práce a údržba domácnosti sú zamerané ako príprava na rodinný život. Odborné učilište ponúka štúdium v odboroch opatrovateľská starostlivosť v zariadeniach sociálnej starostlivosti a stavebná výroba, maliarské a natieracké práce. Teoretické vyučovanie umožňuje žiakom získať tie vedomosti, ktoré tvoria teoretickú platformu pre nadobudnutie praktických zručností potrebných pre výkon daného povolania. Prebieha dvakrát týždenne v špecializovaných odborných učebniach. Praktické vyučovanie vo forme odborného výcviku prebieha 3 dní v týždni. Počas neho žiaci získavajú praktické zručnosti nielen v dielniach, ale aj priamo v podmienkach reálnej výrobnej praxe. Úspešným ukončením štúdia získa žiak výučný list a vysvedčenie o záverečnej skúške. Absolvovaním vzdelávacích programov v uvedených učebných odboroch získajú žiaci s mentálnym postihnutím nižšie stredné odborné vzdelanie. Súčasťou školy je aj školský klub detí, ktorý zabezpečuje pre deti, ktoré plnia povinnú školskú dochádzku činnosť zameranú na ich prípravu na vyučovanie a na oddych čase mimo vyučovania. V školskom klube detí sú zriadené dve oddelenia. Tematické oblasti výchovy sú vzdelávacia, spoločenskovedná, pracovno-technická, prírodovedno-environmentálna, esteticko-výchovná, telovýchovná, zdravotná a športová. Počas dlhých rokov premeny a skvalitňovania výchovno vzdelávacieho procesu, jedna vec ostáva vždy stabilná. To, čo je nemenné, je obetová práca pedagógov a všetkých zamestnancov školy a úprimnosť našich žiakov, ktorí sa vzájomne spolupracujú a vytvárajú tak bezpečné a príjemné prostredie na vzdelávanie.